Volám sa Viktor Feher a som riaditeľom občianskeho združenia Stereo Communication, ktoré má za cieľ vytvoriť z nášho mesta svetovú galériu pouličného umenia. Občianske združenie vzniklo v roku 2011, ale projekt vznikal postupne od roku 2008. Tak z Košíc by som rád spomenul a pozdravil východné pobrežie a galéria Urban Forms v meste Łódź v Poľsku.